Keď Daniel písal svoje uspávanky, tak myslel na svoje deti. Dokonca ich nazval slovami toto a točivadlo, slová, ktoré používali jeho deti Adam a Dorka. Takmer vždy má ku svojim skladbám nejaký mimohudobný koncept a nebolo to ináč ani pri písaní uspávaní. Dokázal v nich byť veľmi osobný a intimný. Uspávanky, myslím si, že to bola jedna z prvých skladeb, ktorú som od teba počul. A vôbec taký dotyk so súčasnou hudbou, ako 17-ročný chalan. A pamätám si na dve emócie, že je aké jednoduché, pekné a že to aj dobre znie. A druhá vec, že však to viem aj zahrať. Že druhá bude, že pri tomto by som ale nezaspal. Takže to sa mi na tom páčilo. No a potom ma zaujalo to, že si to venoval svojim deťom, že to je ako keby že osobná hudba, že to sa mi páčilo na tom. No a teda tvoj čo? Že tvoj zámer bol, že aby to naozaj bola taká že upokojujúca hudba pre tvoje deti, alebo pre teba samého, alebo čo bol ten taký zámer? Točivadlo je odvodené od takej hračky, ktorá bola v podstate taká plastová hračka, kde bolo také koliesko ako mlynček a tam sa sypal piesok a to sa tak akože... Ja pamätám tie lopatky sa tak tým pieskom a Dorka to nazývala, že to je moje točivadlo. Tak vedel som, že to bude točivadlo aj v hudbe, že to bude taký kulhavý, kvázi rotujúci niečo. A potom Adam, on zas, keď chcel na niečo ukázať, tak strašne vehementne to, akoby jej dvakrát povedal. A to je tá prvá potom, že toto, čiže to sa mi tak spája s deťmi. No ale čo bolo potom zaujímavé, že keď som to vlastne písal, tak v tom čase zomrel na ťažkú chorobu teda jeden známy, náš Andrej Vanenkov, a tak nejako potom z toho vyplynula taká ďalšia dedikácia, že vlastne sú zároveň venované aj jeho pamiatke a on zomrel 10-ročný, takže to sa spojilo taký to radostné a smutné pri tom, takže to je nejaký príbeh tých uspomeniek. To, čo som odsledoval v tých uspávankách, je, že vždy sa tam objaví nejaký zvuk, ktorý je konštantný, trvalý. Vlastne to máš skoro v každej uspávanke, že niečo, čo navodzuje ten pokoj, alebo neviem to popísať ináč. Ale potom ma zaujímalo, že si hovoril o Adamovi, že on tak výrazne povie toto, alebo teda hovoril, ale tá uspávanka to vlastne v sebe nemá. Takú tú, že... Ale ja som nechcel ilustrovať, že deti, ale to bol skôr taká spontánna vec, že ako to nazvať, lebo ja som vedel, že jednu som písal tak, že som ho nejako mal v predstave Adama. Tak ako, ja neviem, otec má svoje deti, ja si to neviem presne popísať, čo to bolo. A toto skôr som hľadal, že ako to nazvať, tak som si spomenul, že to bola jeho. A v angličtine to znie tak výraznejšie, lebo my hovoríme toto ako normálne, ale
v angličtine sa to preložilo this, čo Angličan nehovorí, takže to je vlastne taká slovná hračka v tom.